Dobrý deň, uprostred tohto pekelného ohňa, čo nie je nič nezvyčajné na to, že je leto. Viete, čo je dobré na schladenie? Napríklad horor. Dobrý horor je dobré na schladenie. A teraz počúvam audiobook Cintorínu zvieratek a behujem s ním zimomriavky, je to proste vynikajúce. Ale máme aj na Slovensku dobré horory? Každopádne, dneska došiel ten čas, ktorom som sa dlho vyhýbal, a to, že idem recenzovať knihu Marka Epochu. Recenzovať knihu Marka Epochu je troška taká tricky záležitosť, lebo keď na ňu poviete niečo negatívne, tak vám Epocha zvykne tú knihu dosť nepríjemným spôsobom brániť a vie potom diskusiu pod recenziou celú zasrať. To znamená, že aspoň čo som sa bavil so zopár ľuďmi, ktorí radi recenzujú knižky slovenských autorov, tak pokiaľ majú negatívny názor na Epochu, radšej ho nerecenzujú vôbec. Vytvorila sa tak potom taká tá atmosféra toho, že jeho knihy sú vo všeobecnosti dobré. No, každopádne druhá vec, pre ktorú sa asi mnohí tejto recenzii potešíte, je, lebo viete, že osobne s osobou Marka Epochu proste nevychádzam, nemusím ho, podľa mňa to není veľmi dobrý človek, ale nesúďme knihu podľa autora, súďme knihu podľa textu. Takže dneska sa budeme venovať jeho nie najnovšiemu počinu, už mu vyšiel román Oni, ale on je v češtine a odohráva sa v Česku, takže poslednému slovenskému počinu, dajme tomu, a to Dom 490, ktorý ste mohli nájsť v ponuke Artis Omnis už od vlani, mám taký pocit. Vítajte pri Fantazie.sk. Ak ste tu noví, tak vám to poviem, Fantazie.sk je mesačník, ktorý sa venuje domácej literárnej fantastike a nájdete ho na tomto kanáli. A na našom Facebooku tohto kanálu, na Facebooku podcastu, ste mohli hlasovať, či chcete mať recenziu v tomto dieli na Karikovú priepasť alebo na Dom. Dom vyhral veľmi tesne, takže ideme na to. Dej sa odohráva v malinkej slovenskej dedine, za ktorou stojí strašidelný dom, do ktorého sa nasťahujú manželia Luciakovci s ich dvoma dcérami. A ten dom je samozrejme podivný, v noci v ňom kadečo škraboce, niekedy sa zdá, že počuť hlasy, veľa ľudí o ňom čosi povráva, sú tam rôzne klebety, že tam strašia duchovia, a manželke Luciakovej Zuzke začne byť proste zle, najskôr len pokašlieva, potom chytá paranoje a je celá taká nervózna, ako dlhodobo chorý človek býva. Čo samozrejme nevyhnutne vedie ku katastrofe, lebo v dome naozaj straší nečakanie. To je tak, keď sa presťahujete do domu s číslom 13. Horšie by to bolo už len, keby bol dom číslo 666. Každopádne. Vzadu na obálke, tuto hore, je taký reklamný pretext, alebo ako to povedať, kde sa píše príbeh, z ktorého tuhne krv v žilách. Román v štýle filmov Antwil Horror, Paranormal Activity a kníh Žiarenie a Exorcista. Toto je veľmi pravdivý výrok. Táto kniha má v sebe veľa z klasických duchárskych príbehov o strašidelných domoch, tých moderných. Ten Antwil Horror to naozaj pripomína svojím spôsobom Paranormal Activity. Ja keď som to čítal, som strašne myslel na Cintorín zvieratiek, nielen preto, že som ho čítal popri tom, ale tak celkovo, a myslel som aj hlavne na 3.15 Zomrieš a Conjuring. What's the catch? There was a crime, a murder. In the house? And several people, a family. Accused claims he heard voices coming from within the house. Ring. Kruh. Lebo kto poznáte Epochovú tvorbu, viete, že on si rád vypožičiava alebo vypožičiava prvky z už populárnych hororov. Dokonca ja si pamätám, že kedysi písal o tom, že vlastne v čisto slovenskom prostredí a čisto so slovenskými prvkami sa nedá napísať dobrý horor, že v tom zahraničí predsa na to majú lepšie podklady. A tuto nastáva zásadný problém. Nejdeme sa baviť o tom, že do akej miery je to homáž, teda napodobňovanie a zdávanie pocty originálu a ukrývanie popkultúrnych narážok, a do akej miery je to vykrádačka. Tá hranica je veľmi tenká. Ja osobne, keby som mal povedať svoj názor, tak dušičky jeho boli čistá vykrádačka. Toto je skôr homáž. Ideme sa baviť o tom, že on si vypožičiava prvky väčšinou práve z filmových hororov a z filmového jazyka. A to je troška problém, lebo kniha a film sú dva rôzne jazyky, dve rôzne estetické formy a nejde ich tak dobre previesť. Je problém adaptovať treba z knihu do filmu alebo film do knihy práve kvôli tomu, že rozdielne pracujú s obrazmi, rozdielne pracujú s jazykom. A vidieť to je na tomto texte.
Tie hororové časti, čo tam sú, do veľkej miery sa spoliehajú na vizuálnu estetiku. Že niečo sa mihne na pozadí, alebo nejaký prudký zvuk sa ozve a to vyvolá divákovi prekvapenie alebo napätie. Keď je to však napísané v knihe, že za ním stála a zízala, čo si nevšimol po celý čas je, že za ním stála a zízala na ňou tma, dievčenská postava, alebo vybehol zrazu z ničoho nič okien kocúr, nabúrala do nich vrana. Nefunguje to tak, ako by to fungovalo vo filme. Funguje to v tejto knihe proste horšie. Druhou vecou je práve tie vypočičané prvky. V dome nám straší dievčatko zhruba v rannej puberte, ktoré má dlhé vlasy spadajúce do tváre a biele šaty, čo neskutočne pripomína Samaru, čo je typický japonský duch z japonskej hororovej kinematografie. Keďže toto viem, tak mi to príde tam proste ako na zlom mieste. V slovenskom folklore alebo v slovenskej tradícii sú zvyčajne tie strašidelné duchovia biele panie alebo čierne. Môžu byť i biele pubertiačky alebo čierne. Toto by mohli sme kvôli bielým šatám nazvať biela pani, ale má to od nej ďaleko. A nie je to ani tradičný duch. Je to vyslovene narážka na Samaru a pôsobí tam divne a to je presne to, že keď čítal som horové pasáže tejto knihy, tak som si presne vedel vybaviť horory filmové, kde je to, čo sa tu opisuje, zobrazené a funguje to mnoho lepšie. Kde proste vedel som si predstaviť miesta, alebo artefakty, alebo proste tituly, kde to, čo epocha využíva na svoje strašenie, je dané, ale lepšie. Čo by som sa, radšej by som sa na to díval, ako by som to čítal v jeho podaní. Nefunguje ten text aj kvôli tomu, že celkovo pôsobí ako prepis filmového scenáru. To znamená, že niektoré strihy v medzikapitolách, alebo podkapitolách, alebo medzi jednotlivými scénami sú doslova filmové strihy. Ešte sú aj tak napísané, že máte len úvodnú vetu, ktorá vám oznamuje miesto a čas, kde to je. A za tým je dvojbodka a ide normálne scéna, čo je zvyčajne, nie, sa tak píšu scenáre. A to je celý ten problém, že hlavne hororové pasáže tejto knihy pôsobia veľmi neliterárne. A jednoducho nefungujú. Kniha vás nevystraší tak ako film, ale keď je dobre napísaný horor, dokáže vyvolať aspoň slabé zimomriavky. Alebo nepríjemné predstavy. Tuto fakt vyvolá len dojem, že videl som to už desia lepšie. Na druhej strane, nemôžem o epochovej knihe Dom 490, nemôžem na ňu len nadávať. Popravde, čítala sa mi o mnoho príjemnejšie ako jeho posledné dve knihy, dokonca možno i tri. On má ten svoj ľahký, rýchly štýl, ktorý je troška vykradnutý z Kinga, ale mal som pocit, že tematicky, aj čo sa týka členenia, aj tempa, je to o mnoho vyváženejšia kniha ako tie predtým. Že postavy a ich psychologizácia, ktorú sa vždy snaží a nakoniec je vždy absolútne zbytočná a do veľkej miery nezvládnutá, tuto má i nejaký zmysel, že tie psychické pochody súvisia naozaj s dejom a sú tam viac prítomné, lebo on sa síce chváli, že vie dobre psychologizovať, ale vie dobre psychologizovať iba našich charakterov. Ale v deji sa tá psychologizácia u jeho postav nezvykne prejavovať. Tuto sa prejavovala a dokonca tam hrala aj nejakú rolu. To bolo super a najlepšie boli civilné časti, kde si je tu zobrazené vlastne kríza mladého manželstva. Prišli deti, deti si žiadajú všetku pozornosť, vášeň sa vytratila, nastávajú problémy a proste nie je to sladké a zrazu sme v kríze. A to bolo naozaj dobre zobrazené, svojím spôsobom aj nepríjemné, navyše tým, že postoje boli napísané realisticky, som nevedel na koho stranu sa tam postaviť, hoci hlavný hrdina Martin sa podľa mňa tak trochu správal ako sebecký čurák. Táto kniha totiž svojím spôsobom pripomína niečo, čo sa epocha tvári, že píše. On rád sa vystatuje na sociálnych sieťach, že píše zo života. Že najskôr si potrebuje niečo prežiť a potom o tom napíše. Lenže v tých jeho slasheroch to nebolo vždy prítomné. On sa tam mohol inšpirovať skutočnými ľuďmi, keď opisoval svoje postavy, ale predsa len asi nikdy sa nestretal s tým, že by ho naháňal sériový vrah. Nikdy sa nestretol s tým, že by bol ho uniesli mimozemšťania a tak ďalej. Keď došlo na tú fantazijnú časť, tak tamto prepnutie bolo veľmi surové a tam naozaj váhal. Ešte výraznejšie je to tejto knihe, že tie hororové časti naozaj oproti tým civilným pôsobia tak neisto a veľmi schematicky a zle zatiaľ čo tie civilné pôsobia živo a realisticky, to znamená, že pravdepodobne si niečo také odžil. A ja úprimne by som si nakoniec asi chcel od neho prečítať asi čisto len psychologickú knihu o nejakej reálnej kríze, ktorú si odžil. Lebo keď si potom uvedomíte, že to vlastne skončí ako každý epochový román,
ten záujem o to, že či manželia Luciakovci vyriešia svoju manželskú krízu, je v skutočnosti zbytočný a troška to vyzerá ako taká zbytočná nadstavba, ale to boli časti, ktoré sa mi skutočne páčili. Minimálne polovica tejto knihy sa mi v skutočnosti čítala veľmi príjemne a úprimne sa mi páčila. A to je tá civilná časť, nie tá hororová. Najvyššie aj záver, samotné finále je výborné, ani nie kvôli tým postavám dospelých, ale kvôli postavám detí, u ktorých cítite empatiu a reálne sa o nich bojíte. A tentokrát zafungovala aj tá štilizácia, lebo keby som to videl na obraze, to čo to má napísané ako finále, tak poviem, že to taký ten hororový gíč, to najlacnejšie z lacného. Paradoxne, finále je jediná hororová časť a je jedna z mála častí knihy, ktorá naozaj funguje tak, ako chce, kvôli tomu, že je aj literárne napísaná. Tam ako keby si dal záležať. Reálne som mal pri nej zimomriavky a bol som zase vo finále spokojný. Takže, aby sme si to zhrnuli. V plusoch sú civilné časti tejto knihy, to znamená, že tam, kde robí budovanie charakterov, alebo ich predstavuje, alebo charaktery interagujú medzi sebou. A samotné finále. Mínusy. Je trocha prekombinované rozuzlenie. Ja viem, že o tom som v tomto videu nehovoril, lebo vám to nechcem spoilerovať, ale na to, že sa vlastne bavíme o klasickom hororu so strašidelným domom, rozuzlenie je veľmi prekombinované, dokonca úvodný prolog alebo úvodná scéna, alebo ako to povedať, úvodná sekvencia je úplne zbytočná, nemusela by tam byť. Bohate by stačila len jedna vec, len tu je to ako keby zdvojené, aby ten dom bol dvojnásobne strašidelný a je to tak trochu zbytočné, pokiaľ si epocha nebuduje nejaké to svoje multiverzum tých kníh, jeho, kde sa to v budúcnosti spojí, tak tuto to pôsobí ako taká nadbytočná odbočka, rozuzlenie a aj tým pádom aj úvodná sekvencia. Potom je to štilistika, ktorá je často kostrbatá alebo skratkovitá, kde epocha vstupuje takými tými svojimi vecami v zátvorkách, čo robieva aj King, ale King to robieva preto, aby naznačil nejaké zblúdené myšlenky alebo upevnil atmosféru. Epochovi to často pôsobí odsudzujúco, práve že ma to vytrhne z deja, plus, ako som spomínal, tie prechody medzi scénami sú veľmi neliterárne, takže tá štilistika je v polovici knihy veľmi slabá. A nefungujúce hororové časti, ktoré sú jednoducho schematické, stokrát som ich videl desi india lepšie a sú tým pádom nudné. Čiže viacej mínusov ako pozitív, ale tie civilné časti sú také dobré, že tomu dávam 3 body z 5. To znamená takých tých 50%. Ako oddychové čítanie sa to oplatí, možno vás v tom finále budete cítiť nejaké napätie, čo je presne to, čo od hororu očakávate. Ale v zásade, ak ste hardkorový hororový fanúšik, tak dom môžete veselo minúť a vynechať. Epocha vás nemá čím prekvapiť, nemá vám čo dať nové, nemá vás čím šokovať. Ak však nie ste zabehaný hororový fanúšik, tak minimálne táto kniha je dobrým úvodom do hororu. Takže Dom 490. Dobrý román o manželskej kríze, slabý horor, nudný. Každopádne, ja som bol Ďuri, toto bol kanál Popkaz a relácia Fantazie.sk a vidíme sa zase o mesiac, sledujte náš Facebook, kde zase dám anketu, akú knihu chcete, aby som recenzoval. Čaute. Ak sa vám video z našej, respektíve z mojej produkcie páčilo, tak tu sú ďalšie, tu kde si je odber. A až máte pocit, že zmeškávate videa z tejto stránky, nezabudnite dole dať zvonček. Veľmi sa tomu poteším.